Pokračujeme s otázkami a odpovediami práve od vás, teda vy sa pýtate, Hajnalka odpovedá. Ahoj Hajnalka. Ahoj, prajem vám pekný deň. Dnes máme takú chúlostivú tému, volá sa, že frigidita. Čo by si nám k nej povedala? Záleží, kedy a ako vznikla. Častokrát sa to prejavuje po pôrode a žena sa prirodzene chráni preto, lebo potrebuje energiu pre to svoje dieťa. Takže je to úplne normálny stav, ktorý by nemal ale trvať dlhodobo. Takže v tom prvom roku to dieťa potrebuje matku pre seba a preto matka ako nemá chuť na sex, takže je to úplne normálne. Ale potom, keď sa to naďalej trvá, tak už treba spozornieť, alebo už keď je to aj mimo toho, že žena má určitý vek a povedia, že to je hormonálna porucha a ponúkajú rôzne bylinky cez rôzne portály, že pomáhajú ženám. Nie je to celkom tak, ako preto, lebo treba sa na to pozrieť hlbšie. Tak ako žiadna choroba sa nedá vyliečiť len s jednou bylinkou, tak to platí aj teraz v tomto prípade. Takže keď sa budete stravovať tak, ako sa stravujete, tak nič sa nemení. A plus pridáte tam voľako, ja neviem, kotvičník alebo koreň maci, tak jednoducho môže to zaberať, ale nebude to mať dlhotrvajúci efekt. Po prípade treba si uvedomiť to, že tieto bylinky prudko zohrievajú a môže vzniknúť ďalší zdravotný problém, ktorý už nesúvisí práve s tou frigiditou, ale s voľakým iným ochorením alebo inými prejavmi a tak ďalej. Takže treba to riešiť komplexne. Takže keď má žena takýto problém dlhodobo a nesúvisí s tým tehotenstvom, pôrodom a tak ďalej, tak vychádzame z toho, že má slabú obličkovú esenciu, ktorá je ako následok našej životosprávy a plus to, čo sme zdedili po tých rodičoch. A to neznamená, že vy sa s touto informáciou máte uspokojiť a poviete si, že no dobre, tak jednoducho už som taká a už sa s tým nič nedá urobiť. Nie je to celkom tak. Treba zmeniť tú životosprávu. V čom to spočíva? To znamená, potrebujete viac takých tých živých potravín, ktoré podporujú obličky. Napríklad obličky veľmi silno podporuje dlho varená polievka. Tieto polievky sú úplne super na to. Oni sa varia celú noc so zeleninou, ako len chcete, podľa chutí. Tak ako to máte radi, s tým rozdielom, že tú polievku nebudete variť hodinu alebo dve, ale budete variť napríklad celú noc. Takže tie pomalé hrnce sú lepšie ako tie klasické. Takže kľudne to tam všetko môžete, ako sa hovorí, nahádzať, varte to celú noc a ráno to je jak balzam na tie obličky. Takúto horúcu polievku môžete predsediť, dať to do zavaracích pohárov, nechať vychladnúť a každé ráno, aby ste museli obdeň variť takúto polievku, každé ráno si môžete zohriať pohár toho vývaru a vypiť. Toto je prvé. Po druhé, čo oslabujú obličky, to sú minerálky, to sú príliš také súdené jedlá, fast foody tiež oslabujú a stresy. Takže skúste eliminovať stres vo svojom živote a keď z niečoho ste nervózni, tak skúste si to rozobrať na drobné, že čo vám tá situácia naznačuje, čo by ste mali zmeniť. Lebo stres je niečo, také upozornenie vášho tela, ako to, že vy neviete správne reagovať. Otázka je to, že na čo. A keď sa to pekne, ako sa hovorí, že rozobere na tej drobné, tak dá sa to riešiť. Takže dá sa aj ten stres eliminovať. Ďalej, pozor na prechladnutie od noh. Dole na chodidlách máme práve obličkovú dráhu a veľa ľudí, už keď je trošku teplejšie, už začne chodiť na boso, alebo vysedáva na zemi, ja neviem, kadečo a nie je to správne riešenie, preto lebo tým sa vyčerpávajú obličky. Takisto workoholizmus vyčerpáva obličky, takže treba si vedieť zadeliť prácu, relax a spánok. Nedostatok spánku,
Takže spánok je veľmi dôležitý. Veľmi dôležité je to, aby ste boli najneskôr o tej 23. hodine v posteli. To, že vy ste voľaký nočný typ, nie je to pravda. To, že vy neviete večer zaspať, to tiež poukazuje, že niečo u vás nie je v poriadku a telo si treba naučiť na tie nové metódy. Takže skúste byť o tej 10:30 v posteli, aby ste do tej 11:00 zaspali. Takže to tiež je dobré na podporu obličiek, strukoviny a ryby, morské plody. Morské plody veľmi silno doplňujú obličkovú energiu. A keď sa budete takto stravovať a krátkodobo tam nasadíte také bylinné zmesy, ktoré sú podporujúce, napríklad ženšen včelou kašičkou, to sú také ampulky a každý deň vypijete jednu tú ampulku, to máte jednu takú kúru, ktorá je podporná, ktorá dokáže tie obličky troška posilniť. Potom môžete zase krátkodobo užívať buď macu alebo kotvičník. Treba to striedať, ale hovorím, treba aj tú stravu upraviť, aby bola tá strava vhodná pre vás, aby riešil presne ten váš problém. Lebo to, čo je dobré konkrétne pre vás, tak pre ďalšiu osobu už to také zdravé a dobré by nemuselo byť. Takže vnímajte signály svojho tela. A keď sa vám niečo nezdá, tak potom môžete vyhľadať terapeuta a môžete si to spolu prejsť. Takže zmente tie svoje stravovacie návyky. Vaša strava by mala byť zameraná na podporu obličiek, na výživu obličiek, nie na detoxikáciu, ale naopak na tú výživu. A doplňte si tie čaje, užívajte si tie čaje s rozumom, nikdy nie večer, ale do obeda. A keď sa vám niečo nezdá, že necítite zlepšenie po mesiaci, cítite diskomfort, tak vyhľadajte terapeuta, ktorý vám isto s tým vašim problémom pomôže. Aj dnešné otázky a odpovede nájdete na všetkých podcastových platformách a v prípade, že nás chcete podporiť, čo sa samozrejme budeme tešiť, dajte nám odber na Hero Hero, kde nájdete aj veľa iného bonusového obsahu. Majte príjemný deň. Pekný deň vám prajem.